dnešnom videjku. Dneska to bude po dlhšej dobe video z Brawl Stars. Ospravedlňujem sa za to, že som dlhšie nebol online. Proste, že som dlhšie nevydal video, ale proste sa to nedalo. Pozrieme si shop. Vyšla nová sezóna, nový skin. Tu na, vidíte. Koľko to stojí? 199 genov a to máš koľko? To máš dosť. Nevadí. Máme tu taktiež nejaké skiny. Dobre. Toto je výhodné. Za 2,45. Toto je veľmi výhodné. To má jeden deň dokonca. Čiže možno tu neviem kúpiť. Uvidíme. Dobre. Rozmýšľam, že by som sa odpal z klubu a žil som nejaký iný. Neviem aký. Ale asi teraz nie. Až po Godzilla. Ľudia, ešte jedna taká medzi tým. Tento skin stal 79 gemov, teraz je v šope. Ale ešte jedna. Prosím ľudia, napíšte mi do komentárov, koľko máte vajíčok otvorených. Koľko máte Monster X otvorených. Bo my máme skoro 1000 už. Chceme dať tých 1250. Aby sme mali skin. Máme na to 8 hodín. Čiže môžeme ísť na push. Ja budem pušovať. Asi. Koho by sme si pušli? Asi low trophy niekoho. Možno Asha si poviem. Že tu budú teraz také proste zrýchlené zábery. Zrýchlené zábery budú väčšinou. Čiže tie hry, keď budeme hrať na starterov, sa poraz pokecáme, aké tam budú. Čiže ideme na to. Dobre ľudia, ako vidíte, dali sme už nejaké tie ranky. A toto bude také len kratšie video, že to ani trošku prestriham, nebude to mať veľa strihu ani také, lebo chcem sa späť dostať k natáčaniu videí, strihaní a obecne tak. Čiže ľudia, vidíme sa pri ďalšom videu. Rád som vás znova videl. Čaute.